Našou úlohou je tentokrát zapíšte rád číslice 3 v čísle 4356. Tak si poďme toto číslo napísať. Mám teda číslo 4356. No a my by sme si toto číslo mohli zapísať aj iným spôsobom. Povedzme, že by sme si ho zapísali pomocou tisícok, stoviek, desiatok a jednotiek. Takže je to vlastne 4000, to sú naše tisícky, plus je to 3 stovky, alebo teda 300. Ďalej sú to, je to 5 desiatok, alebo teda 50. No a nakoniec je to 6 jednotiek, alebo teda 6. No a my by sme si toto číslo mohli zapísať ešte aj slovne, alebo teda ešte inak by sme si ho mohli zapísať. No a boli by to 4 tisícky, 4 tisícky. Ďalej by to boli 3 stovky, 3 stovky. A pokračujeme desiatkami, bolo by to 5 desiatok. 5 desiatok. No a nakoniec nesmieme zabudnúť naše, na naše jednotky, bolo by to 6 jednotiek. 6. Jednotiek. Trošku škare dopíšem, ale snáď mi to odpustíte. No a asi, asi už viete, kam smerujeme, alebo teda čo je ten rád číslice. Ja ak by som si toto naše číslo povedzme takto nejako rozdelil a um, skúsim si sem dať takéto pomocné čiary. Tak vy už asi viete, čo sú samos, samotné rády. Toto sú naše jednotky. Toto sú jednotky žltou farbou. Ďalej tu máme naše desiatky. Desiatky stovky, alebo teda rád stoviek a nakoniec máme tisícky, tisícky, alebo rád tisícok. No a naša úloha je teda jednoduchá. Máme zistiť, aký je rád číslice 3 v tomto našom čísle 4356. No a my vidíme, kde sa trojka nachádza. Je to teda rád stoviek, rád stoviek, alebo rád 100. No a teda myslím si, že sme splnili aj túto úlohu.